Mladá nepočujúca sa chce stať reholníčkou, čo jej rodina radikálne odmieta. Všetko sa zmení, keď po autonehode bojuje jej matka o život. Silná viera mladej reholníčky a dôvera v príhovor matky Terezy z Kalkaty zmenia život celej rodiny. Hraný dokumentárny film Matka Teresa z Kalkaty z cyklu Dôkaz viery v premiére v piatok večer vo vysielaní Televízie Lux.